Dobrý večer. Zdraví vás kapela Longital z hradu Modrý kameň. Dnes budeme hrať hlavne na podporu združenia Návrat. Ja tiež som ty z teba, tvoja časť, čo tu stojí pred tebou som. Ja
Dobrý večer ešte raz. Dnešným hosťom je skupina Longital, Šina a Dano Salontaj. Ahojte. Nech sa páči. Tuto pre vás mám aj vianočné darčeky. Nech sa páči. Dal som si záležať. Môžeme si zobrať domov? Áno. Ja sa zvyčajne pýtam na to miesto, kde sa hrá ten koncert. Čiže my sme teraz na Modrom kameni. Dozvedel som sa, a neviem, či to viete, že Modrý kameň je známy okrem iného aj tým, že je tu najviac jedlých gaštanov na Slovensku, ktoré sem vraj v 16. storočí priviezli Turci. Super. Neviem, či ste to vedeli. Nevedeli. A ešte ma tak zaujímalo, že prečo je vlastne Modrý kameň modrý, tak som sa dozvedel, že je to preto, že tá skala, z ktorej je postavený, je modrá. Vy ste tu hrali niekedy na Modrom kameni? Nie. Alebo aspoň v blízkom okolí? Ani v blízkom okolí. Ani na hrade? Naposledy sme hrali na Krásnej hôrke, keď ešte bola celá. A tak toto je zaujímavá informácia. Tak dúfame, že na Krásnej hôrke, hej? Tentokrát dopadne lepšie. A to bolo ešte pred požiarom. Hej. Pred. Ešte tam bolo pekné. Čiže ide za vami taká ohnivá stopa? Nie. Už trošku chápem, že prečo je tu dnes večer toľko požiarníkov. Vy ste mali aký rok 2012? No, veľmi dobrý. Bol to krásny rok. Nejaký zlomový? Trošku aj hej, lebo po niekoľkých rokoch vlastne, keď sme hrávali s elektronikou, tak sme začali toho nášho Xidinima, jak sme ho nazývali, vymieňať za živých ľudí. Tú krabičku, teda ten počítač sme začali vymieňať za bubeníka, za klavíristu, za huslistu a zistili sme, že je to fajn. To bolo také prelomové celkom. Vy ste boli aj v Amerike, potom ste mali aj také iné koncerty nejaké? Hej, to sme mali, na začiatku roku sme boli v Amerike na pár koncertoch a potom sme vlastne sa snažili urobiť takú zvláštnu vec, že vyzvali sme našich fanúšikov, že či nechcú, aby sme im prišli zahrať domov. A pár domov sa ich našlo. Aha. Takzvané domáce koncerty. A tí ľudia vedeli o tom, že k ním prídete domov? No, vedeli to. Preto si nás pozvali, aby sme prišli. Čiže normálne ste sa rozložili v obývačke? Ono to, inšpirácia bola v Amerike. Tam, keď sme chodili proste po tej šnure, tak kde tu sme stretávali muzikantov, hovorili, že my tu hráme domáci koncert, to je house koncert. A že fíha. Že toto my nerobíme? To nie, no. Myslím, že to musíme skúsiť, či to funguje aj u nás. No. Čiže domáce koncerty. A vy ste partnerská aj profesionálna dvojica už 15 rokov a 15 rokov vlastne spolu v kuse cestujete, skladáte, vystupujete. Tiež sa tomu čudujeme. Hej. Aj nastupujeme do vlaku. Čo to chce, že aby takto dlho človek vydržal že, a prekonal možno nejakú ponorku? Máte to vy nejako podelené, že kto rozpráva, kto nerozpráva a kedy? Hej, máme. Životné funkcie. Musíme to robiť jeden po druhom. V momente, ak to začneme robiť naraz, tak to je koniec. Čiže napríklad? Keď začneme naraz rozprávať alebo niečo robiť. No, ja som vedúca vesmíru, ja varím, štrikujem a tak. Dano? Dano sa stará o gitary. Aha, no. Tak my máme takú zvláštnu domácnosť. Ja sa nechám obsluhovať. Tak si myslím, že to je tiež celkom dôležitá funkcia. A ako ste vy na tom vo vzťahu k Vianociam? Veľmi dobre. Hej? Trávime Vianoce väčšinou s rodičmi, teda. S jednými alebo s druhými, alebo na pokračovanie. Teda so všetkými, ale po rade, lebo sa to nedá stihnúť naraz. Tak. Sú tam aj nejaké obľúbené vianočné rituály, ktoré ja teda mám osobne veľmi rád. Je strašne veľa. Aj niekedy sa tak čudujem, že prečo toto takéto čudné veci moja mama robila, že ona napríklad zrazu vstala od toho štedrovečerného stola a začala hádzať orechy po kútoch. Moja to tiež robí. Aha. Máme tam toho viacej. Máme okolo stola máme reťaz, aby sme boli spolu. Hádžeme tiež tie orechy, aby sme boli bohatí. Potom rozkrajujeme jablko, aby sme boli zdraví. No, je toho veľa. Potom 6 chodov. Aha. Potom sme plní. Aha. A bohatí. Plní a bohatí. A máte nejakú vianočnú skladbu v svojom repertoári? Máme. Nie je to asi vyloženie úplne vianočná, ale tak najviac sa blíži možno tým, že sa
v nej prihovárame anielovi, teda ja v nej spievam aniel môj a potom aj milý môj a nakoniec si želáme svätý pokoj, tak tá sa asi tak najviac blíži k tomuto. Ja som sa tešil, keď sme začali hrávať, že to je Daniel môj, niekedy sa tak dúfam, že niekedy sa pomýli, ale... Skúsim sa dnes pomýliť. Niekedy to šine ubehne. Dobre, tak ďakujem veľmi pekne, aby som vás poprosil, aby ste nám ju teda zahrali. A vy tu dnes večer máte aj svojho špeciálneho hostia. Tým špeciálnym hostom je Strún, alebo Dalibor Kocian, o ktorom som si našiel zaujímavú informáciu, ktorá pri popise, že kto on vlastne je. Strún, vibrafonista, budhista, neurotik a hudobný schizofrénik. Kým zahráte, ja iba pripomeniem, že celý tento týždeň je venovaný občianskému združeniu Návrat, ktoré presadzuje a podporuje návrat ohrozených a opustených detí do rodín. A ak chcete pomôcť deťom a náhradným rodinám, pošlite SMS na číslo 825 a podporte občianske združenie Návrat sumou 4 eurá. Doteraz sa vyzbieralo 2980 eur a tú presnú sumu z celého týždňa sa dozviete v nedeľu večer v priamom prenose na Jednotke.